Keep inspiring. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa budeme baviť o tomto krásnom, kompaktnom, ľahkom objektíve Nikkor Z16 na 50 mm vo svetelnosti f2.8. Je takisto so stabilizátorom, takže nechýba vpredu označenie VR. Stabilizátor obrazu v objektíve je optický pomocou kmitajúceho optického člena. Je účinný 4,5 expozičného stupňa. Je to objektív DX, je určený teda pre DX mirrorless fotoaparáty alebo pre APS-C mirrorless fotoaparáty. Tých 24 mm po prepočte ale vám umožní zachytiť krásne širokúhle krajinky, kdežto 50 respektíve 75 mm po prepočte už sa približuje k portrétnemu ohnisku a umožní vám to izolovať objekt aj od okolia, nielen tým, že zúžite ten záber, ale aj že rozostríte pozadie. Hlavne pri svetelnosti f2.8 môžete sa naozaj hrať s nízkou hĺbkou ostrosti a môžete vyhotoviť nejaké tie portréty. Keď hovorím o portrétoch, myslím skôr také dokumentačné portréty alebo reportážne portréty, na to je ten objektív určený. Nie je to vyslovene portrétny objektív, kde rozostríte to pozadie tak, že nezbadáte, kde tá fotografovaná osoba je. Objektív má jednoduchú stavbu, je vyhotovený z kovovej konštrukcie, je zachovaný kovový bajonet objektívu, povrchové časti sú ale plast, guma, ovládanie je veľmi jednoduché, na objektíve nájdeme len dva prstence, jeden je prstenec zoomu, ktorým vlastne meníme ohniskovú vzdialenosť, objektív sa pritom vysúva, druhý prstenec, trochu menší, nenápadný, slúži na ovládanie clony, ale dá sa mu priradiť aj iná funkcionalita. Môže to byť tzv. Programovateľný krúžok. Objektív má priemer 67 mm, to znamená veľké množstvo filtrov, či už ide o ND filtre, alebo o polarizačné filtre, alebo ochranné filtre. V balení dostanete už aj vytvarovanú slnečnú clonu. Objektív je krásne kompaktný, je ľahučký, váži iba 330 gramov. Určite vás neomrzí ho takto nosiť na fotoaparáte alebo v brašni, alebo aj takto celý deň na krku. Mimochodom, toto sú krásne nové popruhy od značky Peak Design, ktorú určite poznáte, keďže ju všetci veľmi radi používame. Hovorí sa, že najzaujímavejšie zábery vznikajú počas nepriaznivého počasia, v hmle, možno v nejakom opare, v prachu, počas nejakého mrholenia. Tak aj na toto myslel výrobca. Objektív napriek svojej kompaktnosti a nízkej váhe je stále utesnený voči nepriaznivým vplyvom počasia, to znamená nejaký ten dáždik, mrholenie, prach určite znesie a nezastaví vás to pri fotení a pri zachytávaní nádherných záberov. Objektív rýchlo zaostruje pri snímaní fotografií, dokáže aj snímať rýchlo pohybujúce sa objekty. Pri snímaní videa je zase autofokus veľmi plynulý, môžete mu nastaviť v menu fotoaparátu aj rýchlosť preostrovania, či už chcete, aby čím skôr prešiel z jedného objektu na druhý, alebo aby ste dosiahli také plynulé cinematické preostrenie z jedného objektu v popredí, dajme tomu na objekt v pozadí. Čo sa týka obrazovej kvality, objektív je super ostrý v strede a v tých stredných častiach obrazu, v najvzdialenejších rohoch a okrajoch obrazu ostrosť trošku klesá. V okrajoch a rohoch sa objavuje aj aberácia, ktorá má vplyv trošku na ten náš pocit ostrosti. Čo je dôležité, v tretinových aj štvrtinových vzdialenostiach je ten obraz naozaj perfektne ostrý. Môžete mať úplne odslonený objektív, ostriť portrét, ostriť na oko, ktoré bude ostré a zvyšok krásne nechať rozmazať do hladkého bokehu. Keď sa bavíme o bokehu, ten je veľmi dobrý na 50 mm ohniskovej vzdialenosti, čiže po prepočte tých 75 na full frame. Keď ho mávate na 16-24 ohnisku, to znamená 24-35 po prepočte na full frame, tak a ostríte teda na tie blízke objekty, tak vzadu môžete dostať ten bokeh trošku taký nervóznejší. Ako náhle fotíte v nejakom prostredí, kde to pozadie neobsahuje extrémne ostré svetelné zdroje, tak ten bokeh je veľmi príjemne rozostrený, dá sa použiť
veľmi dobre pri fotení portrétov. Slúži to presne na to, na čo má, to znamená širokúhle zábery bližšie a portrét v prostredí, ktorý častokrát sa pri reportáži a dokumente vyžaduje, hrávo tento objektív zvládne. Keď sa bavíme o celku, polocelku a detaile, je dôležité aj spomenúť to, že objektív dokáže veľmi blízko zaostriť, a to len 15 cm na širokouhlom objektíve a 25 cm na dlhom ohnisku 50 mm, a práve tam je najväčšia mierka zobrazenia približne 1:5. To znamená, že ten pomer zobrazenia je 0,25. Objektív má clonu, ktorú tvorí 9 lamiel okrúhleho tvaru. Samozrejme po priclonení sa ten okrúhly tvar stráca, vytvárajú sa ostrejšie rohy. Vďaka týmto 9 lamelám objektív po priclonení z ostrých svetiel tvorí 18 hviezdice. Oni sú viditeľné už od nejakej svetelnosti 10, samozrejme viac vystúpia, keď pricloníte ten objektív na clonu 14, 16, vtedy sú tie hviezdice najvýraznejšie. Pozor, pri takýchto vysokých clonových číslach už musíme rátať aj s nejakým poklesom kresby v dôsledku difrakcie. Čo sa týka odolnosti v protisvetle, tá odolnosť je veľmi dobrá. Záleží samozrejme aj od ohniska, od toho, pod akým uhlom to ostré svetlo vstupuje do objektívu, ale vo všeobecnosti nemáte problém fotiť ani so slnkom v zábere, ani s pouličnou lampou, či s lampou doma, s vianočnými svetlami. Ak by som mal na záver zhrnúť poznatky z tohto objektívu, tak by som chcel vyzdvihnúť práve tú jeho kompaktnú stavbu, nízku váhu, to, že je utesnený voči poveternostným vplyvom, to, ako príjemne sa ovláda zoom, rýchle a presné zaostrovanie, krásna ostrosť v strede obrazu, len s malým poklesom k najvzdialenejším rohom, odolnosť voči protisvetlu, to znamená bez nejakého vzniku závoja, bez potlačenia kontrastu, s minimálnymi odleskami na šošovkách, výborný výkon. Za mňa som veľmi vďačný, že spoločnosť Nikon tento objektív predstavila, ja sám sa z neho veľmi teším, ďakujem za neho, ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce. Ahoj. Keep inspiring.